Som bežala s otvorenými ústami. Nie! Nespala som nahá. Jasnačka, že spala. A pri otvorenom okne. Čo keby okolo letel aniel? Dobre, dám si kapicu, šál, rukavice, spodky, podkolienky a na chrbát radiátor.
Nemám ja angínu naozaj. Nie, angínu nemám. Ale škaredá som ako krokodíl. A motýle sa v celých mračnách zlietali, aby sa pokochali v tej nevýslovnej kráse. Keď ľahúčko mávla rukou, v povetri zavírilo tisíce drobulinkých iskričiek, vykresaných jej prirodzenou gracióznosťou. Pestrofarebné motýle celkom bledli od závisti pri pohľade na takú krásu, aká sa zračila Alenke v očiach. A každé drobné pohodenie hlavou omračovalo. Vyblednuté motýle sa sami sebe stávali nočnou morou a v beznádeji sa jej vrhali pod nohy, aby v prachu skončili svoj motýlý život. No jej krok bol taký ľahký, jej krása taká žiarivá, že stačil dotyk končekom palca na nohe a motýle znovu zrodené vyletúvali spod jej nôh, majúc na krídlach doteraz nevídané farby a vzory. Pre zmenu začala blednúť závisťou dúha a ponúkla sa Alenke za stužku do vlasov, alebo aspoň za šnúrku do topánok. Alenka kradným úklonom hlavy poďakovala, vznešeným gestom prehodila jeden koniec dúhy cez konár košatého duba a obesila sa na nej. Bolo raz jedno škaredé káčatko, vlastne ono ani nebolo také škaredé, iba ostatné boli pripekné. A okrem toho bolo ešte aj drze, nevychované a balilo všetkých chalanov naokolo. Ak sa na blízku zjavil aspoň troška schopný chalan, okamžite naň nabehlo, celkom mu pobláznilo hlavu a chalanovi neostávalo nič iné, len ju milovať. Alebo v sebaobrane zabiť mu chlapko. Mužka, prečo mi sadáš na môj nožtek? To mi pripomína, že je priveľký. Priateľka Blanokrídla, prečo mi bzučíš okolo uška? Aby som nezabudla, že mi odstáva? Ja viem. Ty si sadneš na bárzakého vienko. Len si leď a pozdravuj mi milého, že som celý deň sama doma a mamka ma chovajú iba preňho. Prvýkrát som mamu oklamala a načierno ostala doma, keď sa mi spolužiaci smiali, že sa opalujem cez sito. Bolo to po jarných prázdninách. Celý týždeň sme lyžovali. Mama, otec a ja. Bolo krásne. Viete, lyžovačka, to je čosi ohromné. Boli tam takí chalani. Tí jazdili jak blázni. Jasné, že ma balili, ale bolo to také blbé. Nikoho som tam nepoznala a tak.
večer ma volali von. Čo ja viem, asi iba tak, pokecať. Povedala som, že prídem. A potom som celý večer sedela pred telkou a žrala jablka. Aj kilo som ich zožrala. Lebo obsahujú vitamíny a sú z nich ružové líčka. Ty si naša princeznička. Pekne papkaj. Bude z teba veľká dielka. Nebudeš mať masné vlasy, pupáky a veľkú riť. Princezna, až narastieš, prídu pýtači, a ktorý si ťa vezme za ženu, tomu budú tlieskať všetci draci sveta. Princezna rástla a špatnela zo dňa na deň. Okrem toho stále klamala a každému liezla na nervy. Ale najviac sebe. Tak s tým prestala, ale vôbec jej to nepomohlo, pretože už aj tak mala 1,90 m. Tak sa na to vykašľala a rastie dodnes, ak nepomrela. A tá princezna som, ale som troška klamala, lebo tá princezna už nerastie, ale za to klame stále. Stále klame? Keď sme mali so Žanetou oslavovať 7. narodeniny, oklamala som mamu druhý raz. A odtedy už hocikedy. Vedela som, že nám budú spolužiaci gratulovať a chalani dajú Žanete pusu a mne nie. Viete, Žaneta je krásna. Nie som lesba, ale Žaneta je fakt krásna. My si so Žanetou hovoríme všetko. Ale keď som jej povedala, že je krásna, zostala ohromená, ako by som ju pristihla, ako sa rýpe v nose. Keď som jej to zopakovala, normálka sa nazlostila a odvrkla, že to vie aj bezo mňa, aby som sa starala o seba. Tak sa staram, ale zdá sa, že zbytočne. Peruče z čistokrvného aniela. Keď spávam nahá, nechávam otvorené okno. Anieli lietajú okolo a nakúkajú mi do izby. Ja sa tvárim, že spím a oni sú potom menej opatrní. Najviac sa mi páči jeden. Musí byť už veľmi dlho na svete, lebo som ho videla na jednom obraze od Jota. Viete, ten Joto vedel dobre maľovať anielov, lebo sa celkom podobá na toho môjho, akurát, že nemá rifle. Keď sa tvárim, že spím, príde celkom ku mne. Hrozne dlho mu to trvá, kým príde. Od obloka až po stenu. Ja sa nemôžem ani pohnúť, ani oči otvoriť. Lebo by sa hneď nalákal a uletel. Ale jasne viem, že pri mne bol, lebo cítim, ako si na mňa svieti takou silnou baterkou. Celú si ma poobzerá a určite je slepý, lebo sa mu páči. Minule som ho chcela dostať, tak som ho nechala na stole. Milý aniel, viem, že ma miluješ, lebo sa chodíš pozerať na to, ako spávam. Ja spávam nahá, pretože sa nehanbím a som otužila. Ak to so mnou myslíš vážne, prídi aj na budúce, keď naši nebudú doma. Volám sa Alena, ale prezývajú ma Polienko. Ale to už určite vieš, tak sa maj, ahoj. A odtedy tu bol 2 razy.
čím? Jasné. Tebe nejde o telo. Tebe ide samozrejme o dušu. Ale ako ti mám ukázať dušu takto? Tak sa ukazuje akurát aniel. Keby si bol aniel, ako sa patrí, vykašľal by si sa na môj nos a na moje masné vlasy. Prišiel by si, normálka by sme si sadli, alebo čo? Nemyslí si. Keď žena ľúbi, dokáže všelijaké veci. Aj čo si myslíš, vie? Nemyslí si. Tak by sme len tak sedeli. V izbe by bolo troška šero. Hrala by dáka muzička. Mohol by si ma chytiť za ruku. Ja by som sa akože otiahla, ale to len akože. Potom by si ma požiadal o dáku maličkosť. Ja by som sa po ňu otočila a keby som sa obrátila späť, mohol by si ma troška boskávať. To som si mohla myslieť. Vám anielom ide iba o telo. Bojím sa. Strašne sa bojím. Celá sa trasiem a neviem z čoho. Nechávam otvorené okno a potom to takto dopadne. Nalietajú mi sem anieli a ja nemám chvíľku